7. marca uplynulo 167 rokov od narodenia Tomáša Garrigua Masaryka. V deň tohto výročia si pamiatku prvého prezidenta Československej republiky pripomenuli aj v našom partnerskom meste Hodoníne. Na spomienkovej slávnosti sa spolu s občanmi a predstaviteľmi mesta i ďalších oblastí verejného života zúčastnili primátor Holíča Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Účastníkom podujatia zhromaždených pri Masarykovom pomníku na námestí 17. listopadu sa prihovorili místostarosta Hodonína Jiří Janda a Irena Chovančíková z Masarykovho múzea. Historický význam a odkaz osobnosti Tomáša Garrigua Masaryka ako jednej z najväčších postáv českých i slovenských dejín počiarkol vo svojom príhovore aj primátor Zdenko Čambal. Po hymnách Českej a Slovenskej republiky v podaní speváckého zboru Gymnázia Hodonín si prítomní uctili pamiatku prvého prezidenta Československej republiky položením vencov a kytíc k jeho pomníku.